Takže, čaute a vitajte, zdravím z Chráchlic a toto sú len také informačka. Chcel by som povedať, že budem natáčať vlogy a poprosil by som si, ale neviem, či vy mi to dáte, trafne trošku viac odberov, mám tam jeden, že mám blbé videa, ale tak. Takže ku tomu budem natáčať videa, vlogy, videa. Hneď prvý vlog bude vonku, takže hneď ak prídem do školy, pôjdem vonku, sa naučím, prídem vonku a jeden vlog. A ako ste videli v Minecrafte, teraz asi hneď natočím možno ďalšie video z Minecraftu na Hexcore. To je taký jakby server. Nie, ale hej, natočíme to. A to je asi ku tomu všetko. Dúfam, že sa taká informačka páčila. Ja som si dala koment, odber. Takže čaute, majte sa a užívajte.